Repousse-la. Mon rouge vers la poussière. Repousse-la. Ja odpočívam na tým akášu. Už normálne mám feat, Britney Spears mám feat. Čo tam je? Minimálne ti dať príbeh drog. Aspoň dve slohy zakáť môžu. Tak počkaj, teda trochu sa vydýchnu. No akože už sem sa nadýchem. Väčšina mojich známych robí z ľudí bílých koňu. Dneska sú proti sebe podnikať, začína mi spomu. Tam na tanse na dobu, keď love robili z domu. Nechodiť niekam znamená, no neriskovať slobodu. No v každej parte je slabíč Alek, ktorý má men zakázek z prodaja omarných mátek. Najslabších chce byť kápem, šmikovať bavorákem, patiť si tý kurvy, lebo inak sa s ním vychrápem. Škaredý metr 20, asi 100 kilových mapec sa rozhodne nabonzovať ľudí, co čekajú na pet. Začína mu jebať z kapes, po nich ovama časem, kamoša má plný base. Konkurencia pas. Najslabší článek na špičke, každému spravil to isté, kukáčom píše o mysle, sú nachystaní za klíčkem, bonzuje fakt, či dal více, čeká ich bitka a výslech za drogy. Bíme jak výkres. Toto je príbieh, drog, príbieh dealerú dvoch. Milo ich moc, skončím na kokot. V realite, v ktorej musíš byť nad tokom. Dám ti radu na cnatok. Na to a zahoď to. Toto je príbieh, drog, príbieh dealerú dvoch. Milo ich moc, skončím na kokot. V realite, v ktorej musíš byť nad tokom. Dám ti radu na cnatok. Tak toto tady chodí, každý si škape svoj chodí, každý chce melové robiť, nedávať nikomu podiel, hlavná obživa sú drogy, výsledek skurvenej doby, na pete závislých rodín. Nemajú trvalý bok, než počet strávených hodín, od poslechem na mobil, tých, kto si poslal sedieť, nezajímá. Skurvení konfidenti vyprávianí písmom story, kde kedy a okolci si môžu. A tak si venku jak prízrak, nechodíš na tí místa, aby si nestretol fízna, niekto už im písal, že prodávaš kryštám. Policajné komando, už sa na tebia chystá. Prodáva drogy je prepich, slobodný je jeden z pietich, nevidíš rostnutí deti, protože sedíš za fety, cez mreže dopíšeš vety, že budeš dobrý jak predtým. Nech si začal robiť kšefty, príbieh drog, príbieh dealerú dvoch. Bilo ich moc, skončili na kokot. V realite, v ktorej musíš byť s mastokom. Dám ti radu na cnatok. Na to a zahoď to. Toto je príbieh, drog, príbieh dealerú dvoch. Bilo ich moc, skončili na kokot. V realite, v ktorej musíš byť s mastokom. Dám ti radu na cnatok. Ostávam len hledeť. Iba dvie sem ti povedal. Tak není, máš aspoň dvie, nemôžeš mňa zabiť. Nehnevaj sa na mňa, to dojebal môj DJ Hanna Beat. Dobre, takže my dva sme v cajku. Co tam máme, Hamiš?